Tak stále myslím si, že to je ako bratia a nevidím v tom nejaký veľký rozdiel a rozumieme si ešte aj jazykom, takže nejako nevidím v tom nejaký rozdiel veľký. Ja myslím, že asi ako každý iný národ, myslím, že v pohode. Tak myslím si celkovo, taká mentalita je rovnaká a myslím, že moc sa nerozlišujeme. Aj máme možná hezký holky stejne, no. Skoro si myslím, že Češi majú radšej nás, my Slováci sme, by som to viac povedal, že sme zavistlivejší, tak zavidím vám určité veci, ale už sa to tak vyrovnáva, tak si myslím, že už tá nová generácia sa tak viac neznáša medzi sebou ako tie staršie generácie. Ja myslím, že áno. Tak to je samozrejme, tá rivalita tu bude veľká, to máte ako keď chcete poraziť staršieho brata, takže tá rivalita je obrovská a určite to bude ešte stále sa stupňovať. Tak když je asi nejaký mistrovství, tak asi tá rivalita tam je, ale myslím, že zdravá. Neviem. Nie. Asi bych nechtěl žádnou vlastnost, kterou mají Slováci. Já myslím, že jsem spokojený takhle. Sněžka? Nejvyšší hora, no tak to fakt nevím. Štrbské pleso? Tak Praha a Brno? No, Bratislava a Košice. Rozpadlo sa tu 1.1.93, vzniklo Slovensko, tak asi vtedy to aj... 1.1.93. Kde domov môj? Na Tatrou se blízká. Tak Plzeň, Pilsner a Budweiser. Tak to vôbec neviem, ale viem, že sme tam byli, tak tam měli jenom český piva, takže neviem. Zemiak? Brambor. To je ako u nás na umývanie nádoby, na riadu, ako taká húbka. Spongia, no tak no. Sponka do vlasu? Riad. Tak to neviem, vôbec riad, neviem. Bo táto panka. Abo teniska, no. Tak to je pantofle. Tak to je Sparta. Kladno a České Budějovice. Tak to je Bratislava, Slovan. Tak to je Mouthfield, ale nevím, co to je. A tohle Zvolen.